Mnohé povolania majú svoje tance. Jasné. Mnohé, jasné. Strelci. Redič jablok. Krčmár. Kuchár. Jasné. Prekladač prepraviek. A samozrejme starý dobrý dopravný policajt. A staré dobré vymieňanie žiarovia. Ale pozri, je to tam! Vladu! Ja byť Jankom Koleníkom sa začnem báť o svoju tanečnú pozíciu. Ty už lapeš na pety, Vladuš. Urologická čakáre. Jaj. Veľa. Ale aj zubár je silný. Jaj, toto bolo...